Práve som prišla z vietnamského kaderníctva vo Vietname a bola som si farbiť vlasy na blond. Čo myslíte, mám ešte vlasy na hlave? Tadám! Akože, keď mám povedať, že aký je rozdiel medzi vietnamským kaderníctvom a slovenským, to je niečo úplne iné ako na Slovensku. To bol teda zážitok. Za prvé na mňa vybehlo 5 kaderníkov a všetci mi tu takto všetko mazali, osvetľovali a robili to asi hodinu. Že nie, že ako u nás, viete, že vám zafarbia tie vlasy, jedna kadernička, potom si ide dať kávu, vy tam sedíte 40 minút, kým sa vám to osvetlí. Oni fakt, že hodinu ma tam mazali, všetko tam kontrolovali, stále to pozerali. 4 ľudia okolo mojej hlavy. Neodišli ani na sekundu, ja pozerám, že už asi hodinu ma mažu. A potom ma dali, že idem si akože umyť vlasy, že idú mi to zmyť a potom zatonovať, nie? Tak ja som neverila vlastným očam. Vieš, na Slovensku si sadneš, zakloníš hlavu, ti to umyjú a tam prosím pekne lehatko. Normálne, že ležíš a oni ti to tam všetko umývajú. Potom mi to tam na tom lehatku, keď som ležala, ešte aj zafarbili. Takže som si tam pekne oddychovala, asi tak 40-45 minút. Stále mi to tam niečo zrobili, mi to tam nanášali, masírovali, nanášali. Nie, že proste ti, vieš, akože vysuší vlasy, sadneš si na kreslo, zase ťa nafarbia, zase ťa idú dať umyť, proste si tam ležíš, oni si to všetko tam nafarbia a potom už len mi to vysušili. Aj to som pozerala, že ma sušili dvaja. Z každej strany Dyson. A najlepšie, potom mi to ešte žehlili dvaja, tieto vlasy. Akože celkom môžem povedať, že na to, že akože vietnamský salón krásy, ako není to zlé, nie? Ako strihať ma nestrihali, to už som mala. Čo poviete? Celkom dobre, nie? Lebo sa hovorí, že nevedia robiť nechty a tak, že salóny krásy, že to bude zlé, no ale... A najlepšie cena. Skúste uhadnúť, že koľko to asi tak stálo. 80 €. Čo myslíte, je to málo alebo veľa? Koľko stojí zafarbiť vlasy na blond na Slovensku? Ja som tam proste dávno nebola, tak neviem.